U nového videa a v tomto videu tu budeme púčovať razu na 1000. Chýba mi tu proste 12 trofejí. Si tu mám aj bel, tak to vyššie aj so 16. winstreakom, ale to by sme možno ešte potom mohli pušnúť, ale ak ste si všimli, mám tu 49 prestížov, takže mi chýba 1 do 50. Mám už skoro aj 83 000, takže asi už môžeme proste pušnúť tú razu. Ak proste dáme teraz hneď proste prvú hru a prvé miesto, tak to by bolo dobré. Nesťažoval by som si. Mám aj nejaký winstreak, takže možno aj to druhé asi. Neviem, či mám winstreak, ale asi by som mal mať, tuším. Hneď Pierce asi. Ak som videl správne, chcipol. To si tu pekne zoberieme jeden cube. Ďakujem. A ja utekam. Čaute. Už traja chcipli. Som si neuvedomil. To možno tak viac menej zakempím troška. Dobre, ja radšej idem. Čo? Tak, ja som nečakal, že tam by bol ten spike. Dobre. Už iba 14 trofejí. Nie už iba, ale tak chýbalo mi 12, teraz mi chýba 14. Ak teraz dáme reálne prvé miesto, tak nebudem sa stiažovať, ale bude to blbé troška. Lebo proste bude proste blbé to, že proste ja budem mať 999 a bude mi chýbať jedna trofejka. Ak dám druhé miesto, tak až aj tak ona. Proste to nedám za jednu hru, to nepúšne. Počkaj. Nie! A kebyže jedenkrát hitnem. Dal útok, len on to nevystrelil, alebo neviem. Fúha. Zatiaľ sa moc nedarí, lebo iba prehrávam. Tak myslel som si, že za tých 988 to dám možno za jednu hru, alebo tak proste, ale troška to je asi dlhšie, ako som si myslel. Znali iba skúsiť, že čo zostane, keď dám kríček priamo do kríčka, že kde už sú akože. Už asi vidím nič. Počkaj, tak však to sú aj boti. To sú boti. No, mali by to byť boti. Čiže aj táto plania nie je botom. Čo? Bum bum bum. Fúha. No tak toto som nemal reálne robiť. Dobre. Ak teraz reálne, ak dám teraz tretie miesto, druhé alebo prvé, tak mám 1000 a mám 50 prestíží. Asi z tohto vidia aj short. Tak vidím. Takže ja shorty asi robím proste v angličtine, ale videa robím v slovenčine. Asi možno aj zmením akože slovenský a český hento. Možno by ste mi mohli napísať do komentárov, že vy čo viete, že ako trebárs, že či akože sa dá trebárs, lebo nejakí youtuberi proste tam majú trebárs, že sa tam môžu dať ten jazyk, že ono. Že trebárs, že proste nie po slovensky, ale potom teda trebárs do angličtiny všetko. Alebo proste také niečo. Že potom, že pri tom on to, že tam je tá, že pôvodná vec, že proste pôvodný jazyk, že ak to ten youtuber hovoril. A vy tam môžete dať iba to, že proste vy budete to počuť po anglicky, ale ja to neviem, takže možno niekedy, keď to už budem vedieť, tak to aj možno budem používať, keď proste
Luka Spike Cooked. Reálne som asi zabil možno troch ľudí, alebo dvoch, ja neviem. A tí proste všetci chcípli. Buď jednou proste zabili ostatní, alebo som zabil všetkých troch. Asi spíš verím, že som zabil všetkých troch ja. Karol chcípol. Tu je Shelly. Ok, ona sa mi ide, tak. Fúha. 5. Možno risknem toto. Franka. Tak to ani Voltinu si nemusím míňať, dobre. Yes. A áno, tretie miesto. Čiže to krásne zabijam. Nepočkaj. Tak dobre, ja som typol. Možno bez Dodger. Dodge. Proti tomu Coltovi. Áno. No tak ja som typol. Dobre. Lebo oni sa proste dali, že pôjde do po mne. No nič. Ale prosím. Áno! 1000 na roze. Áno. Touching grass, to sa nemôže dobre. Že mám ten spray, že touch grass, to. Vy nepoznáte. Ale je to tam. Roza Prestige 1. Yes. Moja 50. Prestige. 50 Prestige. Yes. Je to tam. Toto video tu trvalo zatiaľ 7 minút, možno keď ho zostanem tak aj kratšie, ale snad sa vám video páčilo. Môžete tam dať like a odber a asi sa uvidíme v ďalšom videu. Tak zatiaľ čau.